A teraz vám ukážeme unikát. Majiteľka domu na Košutovej ulici v Štúrove hudbou terorizuje okolie. Úrady, ale aj miestni obyvatelia sú vraj bezbranní. Tí sú už takí zúfalí z hudby, že za pokoja ticho dokonca demonštrovali v centre mesta. Suseda, ktorá hudbu neprestane púšťa, im vraj ničí život. No nevedia si s ňou poradiť. Nešťastní obyvatelia ulice toto počúvajú už 12 rokov. Deň čo deň, od 6 ráno až do 10 večer. Hudbu a nepríjemný piskot im púšťa majiteľka tohto domu. Vraj takto tlmí brechot psov. Vďaka časovému spínaču znie hudba z reproduktorov v presne nastavenom čase. Nikto s ňou nevie spraviť poriadky. Áno, chodili sme po súdoch, boli sme na okresnom súde, boli sme na krajskom súde. Tak ona je asi psychicky mimo. Celkom. Na demonštráciu za ticho prišlo okolo 300 nahnevaných štúrovčanov. Právo na ochranu života, zdravia a súkromia garantuje Ústava Slovenskej republiky. Pani Viera žije v Spojených štátoch a čuduje sa, že slovenské zákony dovolujú, aby niekto beztrestne toľko rokov obťažoval okolie. U nás ani nie, že 10 rokov, 10 mesiacov, 10 dní, asi po 10 hodinách by to bolo vyriešené. Majiteľka tohto spievajúceho domu však dodržiava decibely a nočný pokoj. Oficiálne teda nepácha trestný čin ani priestupok a nikto jej nič nemôže. Von z domu vychádza zriedka. Absurdná situácia zaujala aj študentov filmovej fakulty, ktorí pred domom stanujú. My sme vlastne taká skupina filmárov, čo spolu točíme dokumenty a nám to prišlo zaujímavé, tak sme sa rozhodli, že o tom natočíme stredometrážny film. Zaujímavé ale je, že presne deň pred ohlásenou demonštráciou za ticho žena hudbu aj všetky ostatné zvuky vypla. Tak ona sa vyplašila. Asi to je taký nejaký priehľadný trik. Hlučná suseda označila na svojom blogu Štúrovčanov za hlupákov. Sľubuje odvetu, ktorá vraj bude definitívna a horšia než hudba. Teraz samozrejme počkáme, čo to má znamenať, že 2 dní je kľud. Máme pripravené nejaké kroky, ale momentálne by som nerád o nich rozprával, pretože akože dopredu prezrádzať taktiku asi nie je to najlepší spôsob. Zo Štúrova Karol Mindák, televízia Markiza.